Ľudia sú neustále v strese, ja som tiež človek, poznám to. A prečo sme v strese? Pretože sme chytení v mysli, sme chytení v našich myšlienkach. Naše myšlienky sú buď v minulosti, alebo sú v budúcnosti. Nikdy nie sú v prítomnom okamihu. Buď ti vyťahujú nejaký tebou vyfiltrovaný stres z minulosti, pretože to nie je pravda, to je iba tebou prefiltrované, alebo nejaký strach z budúcnosti, ktorá ešte neexistuje. Čiže ani jedno, ani druhé neexistuje, ale tvoja myseľ v tom neustále je. Jediné, čo sa s tým dá robiť, je sprítomnenie sa. Byť tu a teraz. Tu a teraz si vždy v bezpečí. Tu a teraz sa v skutočnosti nič nedeje. A ako sa to dá robiť? Použij všetkých 5 zmyslov. Sluch, čuch, mať, zrak, chuť. To znamená, na chvíľočku sa zastav a začni počúvať. Čo počuješ? Ja som teraz pred chvíľočkou počula, aký kríkať kohúta. Čo cítiš na tvári? Mierny vánok. Čoho sa dokážem dotknúť? Cítim to. V tomto momente sa ty dokážeš sprítomniť a v tomto momente vieš, že si v bezpečí. A iba v tomto prítomnom okamihu sa stávaš pozorovateľom svojich myšlienok. Nemusíš mať tú úzkosť, ktorú bežne z tých myšlienok o minulosti a strachu z budúcnosti máme.